Prasiatka sa radi presťahujú do tých modernejších stavieb, ktoré sú napríklad zo slamy a to práve kvôli tomu, že im je tam potom všetkým trom spolu teplúčko, keď sa pokazí elektrina a nefunguje kúrenie. Vítám všechny u další úterní chvilky Probim. Dneska jdeme rovnou na věc. Máme tady Daniela a Marinicu, který nám ukáže, na čem pracuje a s jakými materiály a myslím si, že to bude zajímavé, takže nebudu zdržovat a jdeme rovnou na věc. Je to tvoje, Dane. Ja Dobre. by som dnes porozprával o tom, že čo my ako malý architektonický ateliér, ktorý sídli v tejto netradičnej slamenej kupole, ktorá je jediná stavba svojho druhu na svete, akým spôsobom pristupujeme k projekcii, akým spôsobom využívame alebo sa snažíme využívať ten informačný model. Veľmi často sa ten model v tých takých väčších stavbách, už ako to som na týchto stretnutiach videl, sa používa až do oveľa väčšej miery a veľmi prakticky a veľmi sústredene sa proste využívajú všetky dáta. My ako takí malí architekti to používame skôr ako taký reprezentant alebo ako takú ukážku, ktorá funguje skôr pre odprezentovanie našej idei a lepšie sprostredkovanie toho, čo chceme ukázať tým priamo ľuďom, ktorí tu budú vo finále spracovávať, aby rozumeli všetkým detailom. Toto je v konečnom dôsledku naša kancelária, ktorá je celá zo slamy. Jej strecha je tvorená zo slamených balíkov. Je to jediná stavba svojho druhu na svete a to kvôli tomu, že vlastne tie samotné balíky sú poukladané do takéhoto kónusa a tu priamo na tú realizáciu bolo potrebné využiť tú ukážku toho, že akým spôsobom by sme mali vypočítať a nastaviť napríklad ten samotný veniec, ktorý bol východzí pre tie slamené balíky. Čiže vľavo autor návrhu Gernot Minke, právo nejaká vizualizácia toho, že kam asi by sme sa mali v budúcnosti dostať. A vo finále celá stavba vznikla cez 2 workshopy. Prvý bol riešený cez slamené stavanie, kde sa zišli ľudia, ktorí sa venujú výstavbe zo slamice z celého sveta a počas 2 dvojtýždňových workshopov zrealizovali stavbu, kedy druhá skupina vlastne ľudí na tých druhom dvojtýždňovom workshope sa venovala hlinenému stavaniu a riešili ako keby tú slamu tak, že vlastne najprv sa postavila slamená konštrukcia, potom prišiel workshop, ktorý riešil hlinené stavanie a hlinené omietky a v podstate zabezpeku tej slamy. No a toto je nejaký finálny tvár tej stavby, ktorá už stojí viac ako 10 rokov. Čo sa týka ateliéru, riešili sme väčšinou malé stavby. To znamená, že ten BIM používame v princípe skoro na všetko, či je to proste garáž, alebo je to väčšia stavba, či už je to proste parametrický objekt alebo čokoľvek, tak sa snažíme využívať tie veci veľmi precízne, pretože nám to uľahčuje prácu. V konečnom dôsledku pracujeme s 3 stavebnými technológiami. Začali sme so systémom Lignotrend, ktorý je nemecký systém a je to skladačka v podstate 625 cm širokých panelov, ako stenových, tak stropných. Čiže nejaká miera tých detailov a napojenia drevostavby bola veľmi žiaduca, ktorý sa ukazovalo, že urobiť presný výkaz materiálu, urobiť presné dĺžky stavebných profilov, vedieť sa spoľahnúť na to, že tie okná sa dajú vyrábať už počas výstavby, sa ukázali ako veľmi, veľmi praktické, čiže nemuseli sme sa spoliehať len na to 2D, ale konkrétne detaily napojenia to dali pozrieť aj už ako keby dopredu. Potom sme riešili vapeno-pieskovú konštrukciu systémom Kaltenstein. Oni majú aj vlastnú BIM-ovú knižnicu a robia sa v Nemecku väčšie stavby. Je to veľmi ekologický materiál, pretože neobsahuje žiadne nejaké chemické prvky a dokáže pri svojej tvrdosti fungovať na veľmi tenkých hrúbkach. A pre pasívny štandard, ktorý my spracovávame, je to veľmi praktický materiál, pretože nosná konštrukcia nám zaberá v podstate základovú dosku. Všetky tepelné izolácie môžu ísť mimo toho, čiže minimalizujeme základovú dosku, maximalizujeme
tepelný izolant a minimalizujeme znova ešte hrúbku stavebnej konštrukcie. Čiže veľmi veľa plusov a po finále posledný stavebný systém, ktorý používame od roku 2011, je moderná drevostavba, ktorá v podstate funguje na kombinácii drevených slupíkov a slamenej vyplne, kedy tie dve záležitosti spolu veľmi dobre korelujú a fungujú ako jednotný prvok. To je asi gro v podstate v našej firme teraz, z čoho projektujeme, pretože Slama plní zároveň tepelnoizolačnú a zároveň statickú funkciu konštrukcie a tým pádom vlastne v jednom kroku dokážeme tú stavbu dostať do takého štádia, kde ju vieme pekne zatepliť a dohliadnúť na jej presné tvary. Čiže toto sú 3 stavebné systémy, s ktorými ja pracujem. No a v podstate iba tak prebehnem Lignotrend. Veľmi praktická záležitosť v zmysle toho, že všetko, čo nakreslím a nejakým spôsobom naskladní kamión, privezie na stavbu, je z toho veľmi pekný materiálový koncept, ktorý ten stavebný systém má tú výhodu, že má vlastne pohľadové nosné konštrukcie. To znamená, to, čo vidím teraz ja zhora, v ľavom obrázku, v pravom obrázku je vlastne už priamo na stavbe privezené z kamióna. Veľmi jednoducho zabudované. Čiže mať takúto presnosť pri týchto konštrukciách, pri tvorbe modelu už počas stavebného povolenia, riešiť prípravu pre takýto dom je veľmi praktické, pretože človek môže počítať a spoľahnúť sa na tú presnosť. To znamená, veľmi, veľmi často sa rieši aj to, že tým sa dom stavia, už sú okno dávno vo výrobe a len sa v princípe čaká, kedy prídu na stavbu. Tu sa v podstate v týchto stavbách najviac ukázal prakticky ten BIM na takýchto detailoch, kedy človek čo si vymodeluje, to dokáže potom zrealizovať veľmi presne. Čiže spoliehať sa pri takejto konštrukcii a v tomto mieste, kedy ja som chcel vyriešiť to, aby sa mi zišla omietka a vlastne jedna hmota susedila priamo s druhou hmotou, riešiť to na nejakom 2D výkrese a spájať tam tie prvky, bola by tam vysoká rizikovosť na potenciálne chyby. Takže vlastne tuto sa mi ukázalo veľmi praktické vymodelovať si všetky veci proste dopredu, overiť si tie polohy, presne si nastaviť, kade pôjde vzduchotechnika, kade pôjdu proste aké trúbky, akým spôsobom to dokážem preniesť cez tú konštrukciu. A vo finále docieliť proste tú architektúru presne tak, ako chcem. Takže vlastne ten 3D model mi v tomto veľmi pomohol dopredu vyriešiť tie prípadne sporné body, čo sa občas stane, že človek, keď niektorú architektúru reže v konkrétnom mieste, tak nemusí mať presnú predstavu o tom, že kde tie detaily potom výjdu. No a toto je vlastne v interiéri, kde ľavý obrázok je smerom do vchodu a pravý obrázok je vlastne z tej druhej strany, kde tie konštrukcie takmer nie je vidno, že sú vyposunuté. Takže praktickosť toho 3D modelovania v kombinácii s nejakými parametrickými informáciami, kedy človek si potrebuje priniesť na stavbu pohľadové drevo, potrebuje si priniesť presný výpočet pohľadových stropných panelov, ktoré sú v tomto prípade, ako je vidno, ešte zošikmené podľa nejakého uhla natočenia tej stavby, tak tá kontrola nad tou realizáciou je oveľa jednoduchšia v zmysle nejakej akože budúcej práce a hlavne prípravy stavby. To znamená, že ja keď dokážem vyexpedovať presné dĺžky tých jednotlivých stropných panelov, a dokážem vyexpedovať ich napojenie. Dopredu to proste prejsť s realizačnou firmou, všetky proste spoje si vykomunikovať. Je to oveľa jednoduchšia tá realizácia, ako to nejakým spôsobom vysvetľovať pomocou nejakej škice rovno na stavbe. Rovnaký princíp je pri vapeno-pieskovej stavbe. Tá tehla má samotnú základnú jednotku 500 na 500 mm. Čiže už samotné ukladanie tých konštrukcií nie je také štandardné, že tam príde proste chlapík, vezme to do ruky. Musí mať na to akože žeriav, ktorý
nejakým spôsobom to dokáže zdvihnúť a viac sa to asi používa na väčšie stavby. Menšie stavby sa z toho realizovali trošku možno kostrbato, pretože na margo toho BIMu oni majú krásnu knižnicu, ale pre rodinné domy nie je až taká praktická, jak pre väčšie stavby, kde sa to dá krajšie proste ukladať, robiť z toho kladacký plán. Hlavnou výhodou tohto systému je to, že každá tehla má svoju pozíciu. To znamená, že v tom ich BIM katalógu je proste nastavenie jednotlivých stien tak, že každá stena je definovaná do knižnice a vylezie z toho presná pozícia, koľko akých tehal je treba objednať, koľko kam proste príde a akým spôsobom sú zmontované. Pri vápenopieskovej tehle sme riešili veľmi často filigranové stropné panely so zabudovanou technológiou. To znamená, všetko sa pripravilo dopredu, bolo nutné to mať čo najpresnejšie, aby na to, keď príde betón, nevznikali kolízie, nevznikali omyly. Čím viac si to v podstate namodelujeme, čím sme precíznejší v tom proste navrhovaní, tým viac sa to ukáže ako praktické pre cenotvorbu, delegovanie proste informácií k stavebným firmám a v konečnom dôsledku aj k investorovi. Toto je príklad z takej väčšej stavby. Tuto je v podstate vidno, ako asi vyzerá tá knižnica pre tú vápenopieskovú tehlu. Toto sú také staršie informácie, to asi veľa ľudí z Archikedu pozná, zadefinovať nejaké konkrétne parametre pre teplotechnický výpočet, pre nejaké objemy, či už pre statika, alebo pre jednotlivých konštruktérov, alebo pre teplotechnikov je celkom fajn. V konečnom dôsledku vľavo je ten príklad toho, akým spôsobom tá BIMová knižnica potom vyzerá, keď je to vytiahnuté z tej základnej schémy. A toto je vlastne výsledný kladacký plán, ktorý príde na stavbu a je vlastne návodom pre samotnú realizačnú firmu, ktorá presne vie, čo je nutné doplniť. To znamená, že zelené veci sú betónové. Áno, toto nemáme na stavbe, toto nám vlastne neprišlo na kamióne. Oranžové sú nejaké atypy. Veľmi jednoduchá realizácia na daný systém. Takže toto je len taký nejaký asi príklad, skôr nie zo slamených, ale z nejakej histórie. Takže toto možno preklikám. Ale chcel som to sem dať kvôli tomu, že tá praktickosť tých ukážok je v rámci toho BIMu nie len v tom, že dokážeme to proste používať aj v rámci nejakého 4D modelovania, ale hlavne k tej reprezentácii tých jednotlivých krokov, jednotlivých detailov, na ktoré je pri pasívnom štandarde dôležité si dať pozor a upozorniť na to tých ľudí, že tu je toto sú izokorby, každý z tých izokorbov má proste vďaka zaťažovej schopnosti inú farbu. Musia byť presne takto rozložené, pretože je to staticky dané. Každý človek, ktorý si pozrel takýto obrázok, rozumel, aha, dobre, začínam týmto, idem ďalej, takto. Je to veľmi pekne nastavené potom, že človek má pri sebe na stavbe tablet, hlavný stavby vedúci, vie si na konkrétny prvok kliknúť, má z neho jednoduché informácie. Aha, dobre, stačí mi IDčko, podľa IDčka si ho nájdem v tabulke a viem si to skontrolovať, že akým spôsobom tie veci fungujú. Čiže veľmi často modelujeme aj takéto prvky, ktoré tu teraz je vidno kvôli nejakému vykazovaniu. Možno v zjednodušenej podobe v rámci 3Dčka, ale tie informácie sa tam nejakým spôsobom vyskytnú. Takže toto bola bytová stavba, ktorá bola riešená z vápenopieskových tehál v pasívnom štandarde s chladenými stropmi, s núteným vetraním. Projekt išiel do šuplíka. Som zatiaľ. Toto je prvá certifikovaná budova. Z nej vlastne bola ukázaná tá stena s tou vápenopieskovou tehlou. Je to prvá certifikovaná budova v pasívnom štandarde, ktorá je iná ako bytová. Či bývajú v pasívnom štandarde. A aby som teda preskočil v konečnom dôsledku k tej slame, toto je najstarší dom, ktorý existuje zo slamy. Tohto roku na jeseň by mal osláviť 105. narodeniny. A je to dom Pilet a je vo Francúzsku, neďaleko Paríža. Momentálne v ňom sídli združenie, ktoré sa stará o
slamené stavanie v rámci Francúzska. A v minulosti dokonca majiteľ tohto domu bol architekt, on v ňom žil, neskôr ho dostali do vlastníctva, neskôr ho dostalo do vlastníctva toto združenie. A majiteľ dokonca v Amerike po prvej svetovej vojne v roku 1921 dokonca patentoval výstavbu zo slamených balíkov v Amerike. Takže tento dom predchádzal dokonca americkému patentu. Čiže z nejakého štandardného balíkového stavania, kedy sa bežný materiál, ktorý bol dostupný takmer kdekoľvek, ktorého vlastne vychádzali tie nápady, že poďme spraviť teplú obálku, dostávame do toho nejakého systému EcoCocon, ktorý je vlastne modernou formou slamených balov v lepšom balíku a s lepšími vlastnosťami. Keď Lars Keller začínal s nejakou osvetou ohľadom slameného stavania a začali vyrábať vlastne nejaké prefabrikované bloky, tak behal po Dánsku takýmto spôsobom, že na bicykli chodil od architekta k architektovi a snažil sa nejakým spôsobom presvedčiť na výstavbu. Toto je najmenší blok, ktorý sa dá tým systémom EcoCocon realizovať. To je 40 na 40 na 40, jednoduchá kocka. A ten modulárny systém sa v konečnom dôsledku za posledných 15 rokov vyvinul tak, že sa dostáva veľmi blízko mainstreamu a dokáže sa z neho realizovať prakticky čokoľvek. A je to veľmi jednoduchá skladačka, v podstate Lego pre dospelých. Prvý dom na Slovensku sme realizovali v roku 2011. Takže už vtedy sme robili prípravu pre panelový projekt v rámci nejakého 3D modelu, ktorý potom išiel ako podklad do EcoCoconu, ktorý s ním ďalej pracovali a vrátila sa nám skladačka z nejakých standardných typových panelov, je vyskladaný akýkoľvek projekt. Po Švajčiarsku dokonca videli výstavbu aj tak, že v miestach, ktoré neboli veľmi prístupné, dostali tie panely jednotlivé poskladali tie jednotlivé panely už priamo vo fabrike, dostali ich vlastne na nejaké transportné miesto a vrtuľníkom ich potom delegovali na konkrétne miesto výstavby takýmto spôsobom, čo ešte urychlilo vlastne tú výstavbu, hlavne z toho titulu, že samotná drevostavba je dobre, keď sa proste postaví rýchlo a stihne sa to počasie. To počasie v rôznych krajinách sveta funguje inak. Samozrejme, drevostavba si poradí, ale je lepšie ju ochrániť čo najviac, ako sa dá. Takže tu je nejaký základný sandwich tých konštrukcií, ktoré tu máme. Je to v podstate slamený panel, ktorý má vľavo interiéru časť konštrukcie. Zvonku je ochrana drevovlaknitou doskou, modrá je parotesná fólia, parodrzná fólia, difúzne otvorený systém, ktorý nám zabezpečuje vzduchotesnosť stavby a drevovlaknitá doska nám vyrieši ochranu. Asi taký najmenej praktický dom so slami, ktorý som realizoval, je tento. Má trošku netradičnú strechu, pretože má hĺbku 50 cm. S priznanými krokvami a v konečnom dôsledku bola požiadavka na zelenú strechu, ktorá má byť intenzívneho charakteru, to znamená, je tam 25 cm hlíny. A veľmi jednoduchý princíp, keď je stavba zalomená na vrstevnici, má vrcholovú väznicu vlastne v strede domu a každá krokva tým pádom je v inej výške kvôli tomu, že vrcholová väznica z oboch strán domu stúpa smerom do hora k terase a potom sa vracia smerom do dola. Pri takýchto stavbách nie je jednoduché riešiť zakladanie z toho titulu, že za prvé chceme prerušiť tepelný most, za druhé chceme prerušiť odvlhčiť v podstate spodnú stranu stavby a tým pádom je tam viacej prvkov a to zakladanie minimalizovali na nejaký takýto koncept. To znamená, že vlastne vyriešime prvú konštrukciu, vyriešime tepelnú izoláciu medzi tú prvú konštrukciu, potom tam vylieme základovú dosku a samotná slamená stavba stojí ako keby na dvoch stranách tej betónovej konštrukcie. Minimalizuje sa množstvo betónu
je to efektívnejšie na výstavbu, pretože presnosť základovej konštrukcie je závislá od tých obvodových konštrukcií. Takže čo sa týka treba z toho modelovania, tak veľmi mi pomáha architekt, kedy proste dokážem si takýto jeden profil natiahnuť v rámci modelu a vyrealizovať si tie detaily priamo tak precízne, ako potrebujem, s tým, že môžem meniť ich nejakú mieru detailu. Uľahčuje mi to život, pretože pokiaľ viem, čo chcem nakresliť už dopredu, môžem s tým pracovať už počas stavebného povolenia a realizačná dokumentácia je potom. A dá sa povedať, že takmer bez chýb, že nemusím tam riešiť nejaké opravy vzhľadom na to, že mám vyriešené tie detaily do najmenšieho detailu a dokážem to tým pádom potom veľmi pekne aj vykázať, či už proste na objeme materiálu alebo na nejakých dĺžkach. Praktickosť toho, že ja si pripravujem ten 3D model do čo najväčších detailov, je hlavne v tom, že keď sa komunikujem v 3 štátoch, Česko, Slovensko, kde je centrála, a teraz najnovšie aj v Norsku, a dokážem proste komunikovať s viacerými stavebnými firmami. Na každej lokalite dokáže pracovať na stavbe iná firma stavebná. Takže cestovať s realizačnou firmou po Československu by bolo náročné, takže ja potrebujem, aby boli čo najčitateľnejšie tie výkresy pre všeobecnú verejnosť. A vtedy sa mi ukazuje najpraktickejšie aj to, že keď chcem niekomu novému, to ešte nerobil treba slamený dom, vyskladať základovú škáru, tak ho musím vedieť upozorniť na konkrétne detaily. Tuto na tých obrázkoch je v podstate vidno základová doska pre rodinný dom, ktorá má vynechané tepelné podklady pre všetky balkonové a vchodové dvere. Tým, že modré sú vlastne základové pásnice, na ktoré potom príde slamená stavba. A tá miera toho detailu, pre ktorý v podstate aj pri tých rodinných domoch funguje, je myslím, že veľmi, veľmi podrobná. A vďaka takýmto detailom sa dá akýkoľvek stavebnej firme veľmi rýchlo vysvetliť. Stačí na to jeden zoom. Toto ideme robiť ľavo, hotový detail základovej dosky. V princípe s tým a zeleným purenetovým podkladom. Vysoká presnosť. Teraz zo základov som trošku skočil na tú strechu, na ten rodinný dom, ktorý som vám ukázal, pretože tuto je veľmi praktická záležitosť, čo sa týkalo výmu, tu som to veľmi ocenil, pretože každá z tých krokiev, bolo ich myslím, že 168, a je v inom sklone, má inú dĺžku a ešte má taký detail, že aby boli zaklopené vlastne sklony na oboch stranách krokvy, tak sme potrebovali vyriešiť taký jeden detail neskôr. Práve tu s realizačnou firmou, ktorá tu v finále vyrábala na CNC fréze, sme komunikovali vďaka IFC modelom a dokázali sme si vymieňať vlastne tie modely a overovať ich spätne, či tie krokvy samotné budú pasovať tam, ako sme si vymysleli. Pretože každá krokva z tých 168 musela byť vyfrezovaná ako keby do protiľahlého uhla, tak, aby vznikla na hornej hrane pekná rovina. Takže je to vidno asi trošku na tej pravej strane. A tuto je to z roku 2015, takže ten IFC model povedal mojim vedomostiam tej doby, ale už vtedy sa ukázala tá praktickosť toho, že tá vizuálna, grafická aj informačná proste dôležitosť tých vecí je alfa a omega úspechu. Takže vďaka tomu, že sme venovali tomu modelovaniu a tej príprave toľko času, tak nikde na tom záklope nevznikli nejaké dutinky alebo nepresnosti. Majstri si to veľmi pochvaľovali. Bolo to veľmi zložité. No a v konečnom dôsledku pri bežnejších stavbách používame vlastne export, ktorý nám rieši nejaký podklad priamo pre firmy, ktoré dokážu spracovávať napríklad drevené krovy. A spätne mi príde takýto pekný IFC model s jednotlivými plátmi, dokážem si to pekne naložiť do modelu.
a skontrolovať si proste tú architektúru, či to, čo som nakreslil, mi funguje. Hlavne pri takýchto zložitých konštrukciách, kedy sa napája šikma strecha na plochú strechu, potrebujem tam mať vyriešené spády, napojenie k drioizolácii a viac detailov. Je to pre mňa ako pre architekta veľmi, veľmi praktické. Pravo je do toho domu ešte vyriešená elektroinštalácia. To, ako IFC funguje super, je to fajn, že to tam je, každá poloha tých koncových prvkov sa ukázala ako veľmi praktická, ale vo finále niektoré tie prvky sú disproporčné a viac mi tam prekážali, ako by boli pomocné. Čiže taký napríklad bleskozvod, ktorý má spojky o rozmere 30 cm x 6x6, no nie vždy sa všetko dalo použiť dobre, ale pre nejaké uchopenie tých širších súvislostí je to veľmi praktické. Takže vľavo je podklad, ktorý som pripravoval pre EcoCocon. Vpravo je poskladaná hrubá stavba, keď prišla konštrukcia strechy a tie EFC modely potom boli doplnené ešte o panelový projekt, ktorý je vlastne z toho EcoCoconu. Ten v podstate vychádza z nejakého takéhoto hrubého podkladu, ktorý je vľavo a po jeho zaslaní ja si viem veľmi pekne importovať parametrický model v IFC k sebe do modelu a prejsť si jednotlivé náväznosti tých konštrukcií a pozrieť si, či všetky uhly mi sedia tak, ako mi sedieť majú. Dá sa z toho realizovať ľudne štvorpodlážna aj viac podlážna stavba. No a samotný panel v tom EcoCocone má teda importovaných hrozne veľa parametrov, ktoré by sa dali v budúcnosti využiť. Toto sa mi zdá ako jedna z vecí, o ktorej som ti aj hovoril. Celá tá parametrika toho EcoCoconu je skôr pre ich domáce užitie. To znamená, že dokážu z toho panelu, z tohto kladackého panelu oni dokážu vyrobiť presný nápočet nárezov dreva, presný počet preglejov, presné proste množstvo slamy, ktoré tam vo finále príde. A je to veľmi presne urobené na nejakú cenotvorbu, to znamená, že nepríde klientovi informácia, že zaplatíte toľko a vo finále proste vám toto a toto nebolo započítané. Proste tá presnosť tej konštrukcie je ohromná. Nehovoriac o tom, že tá parametrika nám dovoľuje pripraviť tie stavby aj tak, že samotná dodávka, pretože pôvodná fabrika bola v Litve a nová fabrika vznikla teraz na Slovensku. Výroba je akurát teraz veľmi čerstvo spustená začiatkom roku. Ale vo finále, keď ten EcoCocon dostane nejaký môj hrubý architektonický základný panelový projekt, vrátim ho, tak on už ho má automaticky pripravený na akým spôsobom, akom počte a akých množstvách proste ho môže zaradzovať do výroby, akým spôsobom tie panely automaticky vedia naukladať na transport a automaticky mi to proste príde na stavbu v takej polohe, aby ja som tie projekty ako stavebná firma dokázal čo najoptimálnejšie vykladať a zároveň realizovať. Čiže pomáha nám ten proste 3D model s tými parametrickými informáciami veľmi, už je to optimalizácia dopravy až po samotné skladanie tej konštrukcie. No a samotná drevostavba, teraz sa zase vrátim k príprave realizačného projektu, pretože samotná drevostavba je o moc detailov zložitejšia ako príprava treba z nejakej železobetónovej konštrukcie, kedy máme hrubú masu železobetónovej dosky a do toho ide nejaká výstuž a možno nejaké diery. Ale samotná drevostavba je náročnejšia a ja potrebujem za prvé vymyslieť tie konštrukcie, za druhé ich prezentovať statikovi, za tretie ich od statika nechať si odobriť a za štvrté vedieť sa spoľahnúť na to, že to, čo sa nakreslilo, vypočítalo, sa reálne aj zmontuje tak, ako sme si vymysleli. Takže v niektorých prípadoch, kedy máme rôzne výšky konštrukcie, kedy máme treba presahy strechy kvôli architektúre, kedy máme napojenie vzduchotechniky, alebo samotné takéto detaily, kedy v 2D výkrese treba z pôdorysu
by nebolo jasné, že ktoré prvky sú ktoré, tak takéto reprezentačné doplnenie toho môjho výkresového, alebo respektíve tej mojej dokumentácie pre stavbu je veľmi praktické, pretože samotný realizátor, keď si sadne za stôl a začne si čítať všetky tieto detaily, tak takáto grafická podoba týchto vecí je pre neho oveľa praktickejšia, ako by mal pracne študovať, že vlastne ktoré drevo je vyššie a ktoré drevo je nižšie. Nehovoriac o tom, že keď mám v niektorých prípadoch v rámci architektúry požiadavku, že chcem mať treba zapustené zábradlie do konštrukcie, tak potrebujem vykazovať viacero detailov a riešiť takéto detaily cez nejaké 2D reprezentanty. To že neviem si to už v dnešnej dobe predstaviť. Takže zatiaľ všetko, čo som namodeloval, sa podarilo zrealizovať. To je nejaký malý domček, ktorý má nejakých 130 metrov štvorcových a bol realizovaný asi pomocou 6 IFC modelov, ktoré boli v podstate poskladané naspäť. No a by som teda možno ešte porozprával o tých novinkách slameného stavania. Ten EcoCocon slamený systém má novú fabriku. To je asi najväčšia stavba zo slamy momentálne, ktorá existuje. Je to slamená stavba v Trnave. Má drevenú strechu. Je v podstate už teraz, ako ju teraz vidíte, uzavretá v rámci interiéru. To znamená, že je požiarne odolná podľa podmienok, aké pre túto stavbu bolo požadované. Všetká výroba, ktorá bude v tejto fabrike realizovaná, bude plne automatická a všetky v podstate produkty, ktoré nejakým spôsobom tam vzniknú, budú veľmi efektívne vyrábané na to, aby nejakým spôsobom sa ten slamený systém a samotné slamené stavanie dokázalo rozširovať do bežných proste myslí a dúfam, že sa to chytí akože konkurencie voči dnešne zažitým stavbám. No a v konečnom dôsledku tá slamená stavba, ktorá je vľavo, nie je na prvý pohľad viditeľná. Alebo respektíve nie je na prvý pohľad rozoznateľná, že sa jedná o drevostavbu alebo o murovanú stavbu alebo akúkoľvek. Takže nejaké architektonické obavy v smysle toho, že budeme mať hrubú stenu a domy zo slamy sú škaredé, nemusia byť. Takže ďalším takým krokom je proste stavať väčšie stavby zo slamy. Myslím si, že teraz asi najväčšia stavba by mohla mať okolo 500 metrov, ktorá bude, ak sa nemýlim, v Holandsku. Veľmi častá otázka, slama horí. No, nehorí. Samotný panel má odolnosť 120, respektíve samotná skladba konštrukcie má odolnosť 120 minút, bez úpravy, úplne bez problémov 45 minút. Takže nejaké argumenty, že prečo nestavať zo slamy, trošku odpadajú. Takže samotná architektúra, ktorá by hovorila o tom, že či máme stavať zo slamy, pretože sa to má, nemá, musia byť stavby murované. Myslím si, že nikto nedokáže rozoznať, ktorá z týchto stavbieb je drevená, ktorá je slamená, ktorá je murovaná. Takže toto je nejaký panelový projekt, kde veľmi jednoduchý podklad, kedy štandardný panel je 80 na 260, 2,60 m, bol naukladaný vedľa seba tým, že nám to potom doplnili. Takže toto je nejaký východzí model nejakej celej stavbe. A tuto je v podstate základová doska, ako som spomínal. Veľmi praktické na objednávky materiálov pre definovanie samotných dĺžok konštrukcie, ukážku používania a nejakých základných informácií v podstate už zo stavebného povolenia sa dá odhadnúť veľmi presne alebo celkom presne cena realizácie stavby. Dá sa pozrieť nejaká konkrétne riešenie, ktoré proste je nutné si zabezpečiť
a prejsť si to práve priamo zo stavby vedúcim a vlastne a vyrieši proste tú cenovú ponuku pre klienta čo najprecíznejšie, keďže si sadneme tomu, viem realizovať prestupy, vie si to proste napočítať, akým spôsobom sa tomu venovať. A vo finále, v podstate, keď si prepojím svoj model s modelom od EcoCoconu, tak si viem veľmi pekne skontrolovať všetky náväznosti a konštrukcie, že či mi každá strana sedí tak, ako by som potreboval. Viem si prispôsobiť jednotlivé detaily. Viem, že mi príde IFC model, ktorý už má všetky konkrétne polohy pekne naimplementované. Každý panel je proste na svojom mieste. Je k tomu krásny kladačský plán, to znamená, je to parádne Lego so všetkými náležitosťami. A ja ako architekt mám presnú predstavu o tom, že keď si to preložím do svojho modelu, mám všetko tam, kde potrebujem. No a v konečnom dôsledku, pokiaľ to pošlem takýmto spôsobom na stavbu a mám so sebou nejaký trebárs počítač, tak viem si s tým človekom priamo na stavbe povedať, že toto sú dôležité veci, tuto si daj pozor, pretože toto s týmto musí licovať, tuto ten trám je meraný odtiaľ potiaľ. Takýmto spôsobom je ten BIM možno, že prakticky, pretože dokáže niesť tú informáciu nie len v nejakom textovom poli, ale možno práve v tom grafickom, kedy tá reprezentácia jednotlivých prvkov je taká najpraktickejšia. V princípe takýto výrez od stola viem realizovať veľmi rýchlo a vysvetliť nejaké náväznosti, či už proste takto cez WhatsApp, že si pošleme, aha, tuto je to rozrezané, tak toto funguje. Alebo akýmkoľvek spôsobom to proste dostať na tú stavbu čo najjednoduchšie. No a ešte možno ukážem nejaký návod. V rámci EcoCoconu je teraz v rozpracovanosti takáto príprava. Pre architektov je to doslova manuál, kedy sú tu zapracované jednotlivé skladby s jednotlivými informáciami, s jednotlivými konštrukčnými možnosťami. A toto tu samotné v nejaký BIM reprezentácii zatiaľ asi ešte neexistuje. Takže toto je také pole neorané a tuto by som videl možnosť pre kohokoľvek, kto sa chce angažovať do nejakých nových technológií, že by mohol sa tomuto venovať. Ja by som chcel popripravovať pre architekt nejaké knižnice na tie veci, ktoré som ukazoval, či už je to proste vybratie pre základovú dosku alebo nejaké detaily, či už spojov alebo nejaké prepojenie konštrukcií, tak asi by to bolo, asi je ešte sa čomu venovať. Takže asi toľko. Kedy ja si viem vyťahnuť priamo v mobile informáciu o tom, že aha, dobre, tak toto je napríklad výkaz ATIK je veľmi jednoduchý. Viem pochopiť, že kde ktorá konkrétna časť stavby sa nachádza. A ja ako architekt nemusím riešiť takýto detail vo svojej projektovej dokumentácii. Proste ho odkážem